už vonku je mráz. Otváram skriňu a usmejem sa zás. Čaká na mňa presne práve tam, tak ako si ho pamätám. Obľúbený, sviatočný, môj starý sveter, vianočný. Od starkej ho mám a každý rok si ho obliekam. Štrikovaný s láskou pre mňa len, vždy si na ňu spomeniem. Vianoce sú znova zás, nech si štípe mráz. Na seba si dám ten sveter, čo mám, a šťastný viem byť, už nedá sa to skryť. Na sebe ho mám, tak nech padá sneh, ja pravím, nech mám staručký sveter, ktorý rád mám. Zas všetko je späť, v čase vrátim sa hneď. Na zázraky verím, páni, to bol svet. Zas sme ako jedna rodina, keď štedrý večer začínal. Tie úsmevy a objatia zo srdca sa nestratia. Na seba si dám ten sveter, čo mám, a šťastný viem byť, už nedá sa to skryť. Na sebe ho mám, tak nech padá sneh, ja pravím, nech mám staručký sveter, ktorý rád mám. No a na sebe ho má aj tu u nás v Teleráne Miro Jaroš. Ahoj, dobré ráno. Áno, čaute, na sebe ho mám, presne tak. Ahoj, vítaj, práve sme si mohli vychutnať televíznu premiéru tohto tvojho novúčičkého vianočného videoklipu a tejto skladby. A chcem sa ťa opýtať, vieš, keď sa tvoria také tie letné hity, tak k tomu potrebuje človek takú tú letnú energiu, hej, a podobne. A teraz, keď sa tvorí takýto vianočný hit, tak sa chcem opýtať, že či vedľa teba bola misa s vianočným šalátom spravená a niekde voňala aj kapusnica, a aby si privolal tú vianočnú atmosféru, alebo nie je to potrebné? Toto nebolo úplne presne, tak ja veľmi si dobre pamätám, že táto pesnička vznikla v štúdiu u Randyho Gnepu, keď sme pracovali na vianočnom albume, a ja som tak rozmýšľal, že tému akú spracovať, a spomenul som si na moju starku, ktorá mi kedysi venovala taký starúčky sveter. Toto už bohužiaľ nie je on, pretože ten už doslúžil, to bol taký ozaj starúčky sveter, starý, a ja som si povedal, že presne som si vybavil ten pocit, ako som ho rád vytiahol zo skrine, že chcel som ho nosiť, a už keď aj starka zomrela, tak som vedel, že je tam so mnou, ako keby cez ten dar, ktorý pre mňa spravila. Takže som vymyslel pesničku o starom svetri. A Pierre Lexis potom urobil k tomu takýto vizuál, takýto videoklip. Ja som to natočil na zelené pozadie a do 3Dčka ma dal. Čiže keby sa niekto pýtal, že či tak bývaš a po ktorom meste na Slovensku si sa takto prechádzal, tak nevedeli by sme mu na to odpovedať. Teda vedeli, že je to na zelenej ploche a že je to urobené takto. Ale ten videoklip je aspoň pre mňa veľmi nielen vianočný, ale aj emotívny, lebo tam máš svojich blízkych, máš tam svoju spomínanú starku, máš tam aj svoju maminku. Aj mojich bratov, aj kapelu, aj ľudí vlastne, ktorí sú môjmu srdcu blízki. A áno, je tam aj moja mamina, tam ako spievala v jednej časti, že spomienky sa nikdy nestratia a zostávajú v srdci. A zase sme ako jedna veľká rodina, hlavne na Vianoce, a teraz sa blížia prvé Vianoce, kedy budeme bez našej mamy. A ja vôbec neviem, že ako celé to budeme prežívať, pretože ona bola taký tmeľ a ona bola tá, pre nás všetkých Vianoce znamenala, pretože sme sa stretli u nás doma, u nej, v tom rodičovskom dome, a neviem, ako to bude teraz. Aj sa toho trošku bojím a viem, že už teraz nám veľmi chýba. Vieš, ako to bude? Tu ju máš stále a máte, takže bude tam stále s vami aspoň takýmto spôsobom, aj keď fyzicky už nebude prítomná. Majú pre teba nejaký špeciálny význam tie vianočné skladby? Že ako sa ti to tvorí? Alebo čo to pre teba znamená? Celkovo to vianočné obdobie možno? Milujem Vianoce a preto sa mi veľmi ľahko píšu vianočné pesničky. Ja sa vždy stanem takým akýmsi malým chlapcom a hneď vidím sneh, zasnežené kopce, moju rodnú tepličku nad Váhom.
a nejaké spomienky na naše spoločné Vianoce, ktoré sme zažívali. Že som odišiel ako 17-ročný do Anglicka, tam som nakúpil prvý ananás, som odtiaľ doniesol domov a že to bol veľký zážitok pre celú rodinu. Alebo že... Počuj, povedz mi, prezrad nám. Zjedli ste ho, alebo zhnil, lebo ste ho nechceli načať, zostal na stole, lebo veď nebudeme načínať ananás a nakoniec že budeme to sa naň dopadlo pozerať, tak, hej? a nakoniec to dopadlo tak, že išiel do koša. Nemyslím si, že išiel do koša. Myslím si, že sme ho zjedli. Áno, Akože nemôžem to povedať z istotou. Nemôžem povedať z istotou, možno aj toto, čo si ty povedal, sa udialo. Lebo ja si pamätám, ako to dopadlo u nás s ananásom prvým a ten letel. Ale myslím si, že sme ho zjedli. A celkovo Vianoce milujem, však práve preto sme teraz aj na vianočnom turné. Mali sme 19 koncertov počas tohto turné, teraz nás čakajú ešte dnes, odtiaľto ideme do Dolného Kubína, potom nás čaká ešte jeden koncert a potom veľké finále bude v Bratislave v sobotu, na ktoré sa tešíme veľmi, budú tam aj špeciálni hostia, príde zatancovať Eliška Lenčešová s Vratkom Siragim, budú mať krásny tanec na pesničku Chlapec so saxofónom. Nelka Pocisková si príde zaspievať so mnou duet Nech už nasneží, konečne budem sám spievať túto pesničku. Takže pozývame všetkých, ktorí ešte to chcú stihnúť. No ale nemáš pokoja. Miro, kedy budeš oddychovať? Potom. Hneď po. Hneď potom. Áno, hneď Ale po hlavne nedeľu. Mirka to baví a ono to aj cítiť z jeho tvorby a zo všetkého. Spomínal si tie koncerty. Napríklad ten bratislavský, ten veľký, ten záverečný, ten Zlatý klinec alebo Čerešnička na torte. Budú tam aj títo ľudia, ktorí sú dnes u nás v štúdiu, budú tam aj tieto deti? Trošku by si nám ich mohol predstaviť. Kto to s tebou vystupuje? Kto to so mnou vystupuje? No áno, budú tam títo ľudia, dospeláci, ktorí sú tu, tak všetci budú tam so mnou. Ešte som zabudol povedať, že špeciálni hostia budú teda aj trúbkári Myženko Brothers. Skvelí chlapci, ktorí sa k nám pridali ako poslední. Takže my, dospelí kapela tam budeme a decka budú asi v hľadisku nás sledovať. Ale dnes tu máme Tobyho, ktorý prišiel až z Prešova, je tu Miška, je tu Tália, je tu aj Julka. A veľmi sa tešíme, že aj Julka je tu medzi nami, pretože, ako ste si všimli, Julka má alopeciu a pre nás je také krásne dievčatko a jedna z nás a máme ju veľmi radi a radi s ňou trávime čas. Takže sme veľmi... Ja za seba môžem povedať, že ja som hrdý na Julku, pretože nedáva si parochňu, je taká, aká je a aj vďaka tomuto jej gestu, v ktorom sa cíti komfortne, sa deti učia rešpektu a spoznávať takto výnimočné deti. Takže ja sa veľmi teším, že Julka je s nami. My sa tešíme, že ste tu všetci, tešíme sa, že si tu ty, že si taký, aký si. Ďakujem. Lebo si super. Ďakujem veľmi, keď si to myslíš. Vy ste tiež super. A šťastná veselé. Šťastná veselé aj vám. Ešte vám budeme spievať. Áno. To dúfame, ako my sa nelúčime s tebou. Nikto vás nevyhadzuje. Pozor. Ale popri s nami. Nechceš ísť s nami tuto do kuchyne sa pozrieť, že čo tu vytvára Zuzka? Už vajíčka sme zohnali.